Ďalšie vystúpenie začína tradične netradičným spôsobom, a to historickou nahrávkou zo Zborova nad Bystricou, ktorú naspievala nám neznáma interpretka. Aj naše sesterské trio pracuje s pôvodným materiálom a snaží sa o zachovanie odkazu z minulosti. Použitie nahrávky pred ich vystúpením je holdom pre všetkých, ktorí tradíciu preniesli až do dnešných čias. Prichádzajú sestry Matákové. Chlapci, nespávajte!